Je tu ďalší diel série Turecký s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole Lokál. Aya Sofia Istanbul'dadır. Aya Sofia je v Istanbule. Istanbul je na severozápade Turecka. Batı západ, Batisi jeho západ, Batisin pridanie spojovacej hlásky N a Batisinda na jeho severozápade. Pretože tu je genitívna konštrukcia, Turecko prijíma genitívnu koncovku, a západ, tam máme privlastňovanie spojené s lokálom. Alex Türkiye'de. Alex je v Turecku. Türkiye çok güzel. Turecko je veľmi pekné. Po mojej pravej strane je vták. Pravá strana alebo vpravo je sa, moje vpravo je saim a po mojej pravej strane, na mojej pravej strane saim da, birkuš a var. Müze sağda. Müze, muzeum. Sağda. Sağ je vpravo, sağda na pravej strane. Muzeum je na pravej strane. Mešita je naľavo od Hagia Sofie. Džami. A máme tu opäť genitívnu konštrukciu spojenú s lokálom. Vlastník je Hagia Sofia. Hagia Sofia. Čo sa to písalo dokopy? Takto. Toľkokrát som to už mal. Nie som si istý. A teraz genitívna koncovka. Ľavá strana, Solunda sol je vľavo, solu jej vľavo, solun, pridanie spojovacej hlásky N a da, lokál. Som v dome na sever od letiska. Môžeme sem domyslieť ďalšie in v severe letiska. Takže letisko je Havalimanin, už spojenie s tou genitívnou koncovkou. Takže Havaliman je letisko a genitívna koncovka nin. Sever je Kuzey. Kuzeyinde. Privlastňovanie spojovacia hláska lokál nejaký a som v dome Evdeim. Ev dom, Evde v dome a Evdeim som v dome. Herec je na pravej strane režiséra. Herec Oyuncu. Režisér je netmen. S genitívom je to je netmenin. Na pravej strane
sainda, sa je vpravo, privlastňovacia koncovka, spojovacia hláska a v. Na ľavej strane je pes. Solda, sol, solda, nejaký pes, birkepek a existuje vár. Istanbul je na severozápade Turecka. Istanbul, vlastník je Turecko, máme tu genitívnu konštrukciu. Apostrof Nin, sever je Kuzej a západ Batisinda. Západ je Bati, jeho západ je Batisi, spojovacia hláska a lokál. Istanbul, dal som tam navyše, no, Istanbul. V Istanbule je veľa múzeí. Mám šancu na reparát pre slovíčko Istanbul, takže bez toho, no. Istanbul, lokál Istanbul, da Çok Mize, jednotné čísla a existuje. Perfektne.